kam chceme ísť, je nejaké príjemné mesto a príjemný verejný priestor. A veľká časť toho závisí od toho, ako a koľko priestoru venujeme autám. Vždy sa tu cítim veľmi nebezpečne. Táto križovatka je z môjho pohľadu, aj z pohľadu, ako viem, mnohých Košičanov vnímaná ako neprehľadná. Z pohľadu cyklistu je táto križovatka extrémne nebezpečná. Chodím tu na raz do týždňa, ale aj z toho mám strach. Ak mám takú cestu, že sa viem vyhnúť tej križovatke, tak skôr sa aj vyhýbam. Opravdu hledáte tu skulinku, kde tam mezi nimi proklouznete. Táto intervencia bude mať svoj význam, svoje pôsobenie a kde budeme merať aj po realizácii jej vplyv. Že je to jeden z krokov, ktorý má zlepšovať verejné priestory v meste. Naše město by mělo nastavit jasně se na stranu té bezpečnosti a té bezpečnosti pro ty nejzranitelnější. Sa zmení tá hierarchia tej dopravy na nejaký prvý chodec, druhý cyklista, tretia verejná doprava, až potom ten automobil. Vlastne vďaka IDS Východ tie dáta, ktoré zozbierala Žilinská univerzita, boli takto nasimulované a každý z tých variant priniesol nejaké benefity. Lokalita okolo Gorkého ulice a Mlynského náhonu je pre nás veľmi náročná, lebo je tu veľký hluk a veľká frekvencia premávky, čo veľmi sťažuje orientáciu v priestore. Ľudia, ktorí majú špecifické potreby, napríklad rodičia s deťmi, tak tí častokrát narážajú na to, že tie chodníky sú príliš úzke a tak je veľké nebezpečenstvo, že tie deti vletia do tej cesty. Určite to prináša veľa konfliktných situácií, ktoré môžu byť nebezpečné práve pre tých najzraniteľnejších. Najviac nám pomôže, ak je nižší hluk, teda ak klesne rýchlosť premávky, lepšie sa vieme v tom orientovať. Človek, ktorý jazdí po ceste, ktorá je cielene spomalená, musí intenzívnejšie vnímať to prostredie, v ktorom sa pohybuje. Tým, že je zúžená cesta, tak je nútený jazdiť pomalejšie a opatrnejšie ako na širokej ceste. Taktický urbanizmus ako princíp je vlastne zaujímavé riešenie, pretože umožňuje vyskúšať možno aj rôzne varianty v krátkom čase a otestovať vlastne správanie ľudí v tom priestore. A to potom vieš spätne vyhodnotiť a vlastne to upraviť na tú zmenu, ktorá tam už zostane na tých 30 rokov. Některé věci se prostě vyzkouší a otestujou a když fungují, tak se převedou do toho normálního běžného života a když se ukáže, že nefungují, tak se od nich opustí a hledají se další řešení. Aby to bolo v prospech toho mesta a v prospech verejných priestorov a aby sa tie cesty menili na ulice a aby vlastne ľudia si začali užívať ten verejný priestor, začali ho využívať možno takými spôsobmi, akými ho teraz nepoužívajú, aby sa cítili, že sú v bezpečí, že je to príjemnejšie a že je to pre nich atraktívne.